Dnes vám porozprávam o tom, ktorých 15 vecí som mal vedieť už ako študent marketingu pred 5 rokmi, keď som marketing vlastne po 2 rokoch skončil. Nikto mi ich nepovedal a dnes odstupom možno 5 rokov a s odstupom praxe v niekoľkých firmách aj vlastne vo vlastnej firme vidím, že týchto 15 vecí som skutočne potreboval vedieť a rád ich odovzdám ďalej. Keď som začal svoju nejakú profesionálnu kariéru, začal som vo firme, kde som sa dostal úplne náhodou, bolo to Avon Cosmetics, kde som sa nachádzal ako keby medzi PR oddelením, sales supportom a marketingom a podarilo sa mi ako keby z každej tej oblasti dostať trošičku do hlavy, tým, že moja úloha bolo dokončiť to všetko, čo ostatní nestíhali. A myslím, že rok, čo som tam pracoval možno náhodou, ale pracoval som tak, že mi zaplatili dvakrát. Zaplatili mi peniazmi a zaplatili mi aj radosťou z tej práce a s tým, že som sa niečo naučil. Preto prvá taká vec, ktorú by som rád povedal a ktorú som sa naučil za tých 5 rokov mimo školy je, že pracujte iba tam, kde vám zaplatia dvakrát. Pracujte iba tam, kde vám zaplatia aj v tej podobe peňažnej, ale aj v tej podobe tej radosti, ktorú z tej práce máte. Druhá vec je možno taká nepríjemná pre veľa ľudí si priznať, ale pracujte iba dovtedy, kým sa učíte v tej práci. Ako náhle sa v tej práci prestanete učiť, dajte výpoveď. To isté som spravil po roku, možno v Avone, kedy som už cítil, že 3 mesiace sa neučím vôbec nič na tej pozícii, že som to nejako prerastol a potrebujem sa pohnúť ďalej. Nemalo zmysel sa tam zdržiavať dlhšie, ako bolo to 3/4 roka, stačilo. Rovnakým spôsobom som pracoval potom v ďalšej PR agentúre, vlastne, kde som po 2 rokoch začal mať pocit, že bohužiaľ už tá pozícia mi nejak už mi je pritesná, neviem mi keby dať to, čo potrebujem, neviem sa tam už učiť ďalej. V tom momente som sa rozhodol opäť 3 mesiace takého váhania a rozhodol som sa, že sa pohnem ďalej a takisto vlastne teraz taká posledná nedávna vec po 3 rokoch v reklamnej sieti eTarget som si povedal vlastne, že už sa tam nemám kde pohnúť a potrebujem sa posunúť, ale to znamená, dajte výpoveď vždycky hneď, ako sa prestanete učiť. Keď som nastúpil do PR agentúry, myslím, že to bolo v roku 2005 alebo 2006, prekvapila ma prvá veta, ktorú mi povedal môj vtedajší šéf, budúci ešte len šéf na prijímacom pohovore, kedy mi povedal, že nemám veriť, že v zamestnaní sa dá zarobiť. Mňa to úplne šokovalo a bolo mi také dosť zvláštne, že to bola prvá vec, ktorú mi povedal vlastne priamo počas pracovného pohovoru do zamestnania. Každopádne musím mu dať za pravdu a viem dnes povedať, že skôr vlastne, ak človek sa chce nejak posunúť, ak chce získať aspoň nejaký ten obnos peniazy, aby mohol rozvíjať svoje projekty ďalej, tak v tom zamestnanie je príliš tesné na to. Takže neverte, že v zamestnaní sa dá zarobiť. Napriek tomu, že niekedy konzultujem veci pre banky, musím povedať, že môjim takým motivátorom dosť veľkým je zatiaľ, že nemám na sebe nejaký veľký dlh zavesený. Štvrtou vecou, ktorú by som chcel povedať, je, že neberte si hypotéku. Neberte si hypotéku minimálne do 30. roku života. Snažte sa dovtedy rozbehnúť si veci, ktoré dokážete možno riskovať pri tých veciach. Ak už máte na sebe na krku, vidíte na svojich kamarátoch, majú na krku 30-ročný úver a nedokážu, alebo nemajú tú odvahu ako keby pohnúť sa z tej svojej pozície, že pre mňa je to dosť také kľúčové. Skrátka, nezaväzovať sa, pokiaľ nemusím. Ak chcete začať s podnikaním, je istejšie pre vás nemať istotu v podobe hypotéky. Skôr si platíte nájom, viem, že to možno sa vám to zdá zbytočné, ale hypotéka už strašne zaväzuje a prestanete mať odvahu skúšať nové veci a riskovať. 5. kľúčovým bodom pre mňa je naučte sa pracovať so svojou energiou. A veľa manažérov, ktorých poznám, behávajú, chodia na bicykel alebo dokonca meditujú. Pre mňa bolo takým kľúčovým bodom možno pred 3 rokmi, kedy som mal dosť veľkú pracovnú krízu. Prekonal som ju vďaka tomu, že som sa dal na meditáciu, dal som sa nejakým spôsobom na kung fu a na tai chi. A pomohlo mi to ako keby skoncentrovať vždycky večer, keď prídem domov alebo ráno, tie svoje síly nejak dokopy a práca aj manažérska, aj v marketingu, aj podnikateľská je dosť namáhavá, rozbije vás na také maličké kúsky a vlastne to tai chi mi pomáha nejak sa tak zložiť dokopy vždycky večer. A pre vás to môže byť beh, čokoľvek, ale naučte sa spracovať s tou energiou troška. Kedysi som absolvoval školenie s jedným iránskym manažérom, ktorý asi 20 rokov už žil v Európe, v Londýne a dnes manažuje takú jednu súkromnú školu v Čechách. A on rozprával o tom, že
Napriek tomu, že 20 rokov školy, že školy ľudí, rozprávame, akým spôsobom majú manažovať svoj biznis, nedokáže rozprávať pred ľuďmi a má z toho vždycky trému pred každým školením. Ale nezabránilo mu to v tom, aby sa pustil tou kariérou konzultanta, školiteľa, zároveň vedie nejakú školu a potreba vystúpiť pred žiakmi. A vždy mi radil, že sa musím sústrediť na tie svoje silné stránky. A to slabé, skrátka, jemu to trvalo, pán má dnes možno 65-70 rokov, trvalo mi 20 rokov, kým pochopil, že nemá zmysel nejak bojovať s tým, že nedokáže prezentovať pred ľuďmi. Radšej to vždycky priznať na začiatku pred prezentáciou, že má trému, že sa možno zasekne, ak mu nebudú rozumieť, nech sa ho spýtajú ešte raz, ale primárne nech sa sústredí na to, že dokáže dať vedomosti o manažmente ľuďom nejakým zaujímavým, hravým spôsobom do hlavy. A to, že je pritom nervózny, tak to vôbec nevadí. Takže sústredí sa primárne na svoje silné stránky, nie na tie slabé. Je dobre sa stretávať s ľuďmi, ktorým nerozumiete, ktorí sú cudzinci, ktorí sú niekde úplne z iného sveta. Ja veľmi rád napríklad bicyklom a chodím mestskou dopravou na miesto auta práve kvôli tomu, že dokáže mať vždycky ako keby minimálne v tej mestskej hromadnej doprave alebo vo vlaku dokáže mať nejaký styk s cudzými ľuďmi, s ktorými by som sa inak v mojom sociálnom okruhu nestretol, nevidel, akým spôsobom žijú, čo čítajú, o čom sa bavia. V tej mestskej doprave a povedzme vo vlaku je práve tá príležitosť spoznať ľudí z úplne iných sfér, alebo v čakárni u lekára, ale to je už možno taká nepríjemnejšia vec potom. Dnes ale, keď máme sociálne siete, máme nejaký okruh kamarátov, ktorí nám formujú to, čo čítame, ako rozmýšľame. Tí kamaráti veľmi často sú z rovnakého prostredia ako my, rovnakým spôsobom myslia a keď sa trošičku neotvoríme vonku svetu a umelo si nevytvoríme situácie, kedy môžeme rozprávať sa s niekým iným, tak môžeme sa tak pomaličky nejakým spôsobom obmedziť a zastať na tom istom mieste. Takže stretávame sa s ľuďmi, s ktorými si nerozumieme v prvom rade. Veľmi ťažká vec pre každého nejakého marketéra alebo človeka v reklamnej branži je nájsť si tú integritu medzi tým, čo ešte je fajn, keď predávam a čo už je možno za hranicou. Že veľa ľudí z veľkých reklamných agentúr často pracuje pre firmy, ktorých produkty si reálne v normálnom živote nekúpia, pretože v nich neveria, alebo si myslia, že tie produkty nie sú dobré. Tie ekonomické tlaky sú väčšinou veľké, ale snažte sa ako keby nepredávať to, čo by sa dávno predávať nemalo, to, čo neveríte. Dá sa vždycky povedať nie, dá sa vždycky zastaviť a nájsť si nejaký iný spôsob, inú cestu, ako si zarobiť peniaze. Je to ťažké, možno to nepôjde na prvýkrát, na druhý, ale po 2-3 rokoch sa vám to určite podarí. Možno nie je každý človekom, ktorý by myslel vizuálne. Mne však pomáha veľmi, ak si dokážem veci nakresliť na papier, nie len napísať, ale priamo nakresliť. A často jeden obrázok dokáže oveľa lepšie vysvetliť klientovi to, čo mám v hlave a to, čo mu chcem odovzdať, ako keby som mu rozprával 2 hodiny litanii. Tie obrázky sú veľmi silná vec a pre mňa bolo tiež takým veľmi výrazným posunom, keď som sa naučil kresliť. Nie kresliť pekne, ale naučiť sa vôbec vyjadriť tie svoje myšlienky, tú štruktúru, ktorú mám v hlave na obrázku. Jednoduchým štvorčekom, proste takým tým paličkatým újom s 2 bodkami ako očami a tou polovicou zátvorky ako ústami. Tá kresba veľmi je blízko tomu, akým spôsobom rozmýšľame, že rozmýšľame možno veľmi často veľmi vizuálne a nie popisne slovami. Takže naučme sa kresliť, je to dobrá vec. Ešte úplne na začiatku, keď som pracoval v PR agentúre a ešte predtým v Avone, boril som sa s jednou vecou, nedokázal som sa rýchlo rozhodnúť. Mal som pocit, že potrebujem mať všetky informácie k rozhodnutiu k dispozícii a preto možno často veľmi, keď som sa potreboval rozhodnúť nejaké kľúčové veci, mi rozhodnutie trvalo ako o zmene práce, napríklad 3 mesiace. Mal som pocit, že ešte tu potrebujem informáciu, tam takú informáciu, potrebujem mať to všetko naisto. Až neskôr som si uvedomil, že nikdy nemôžem mať dostatok informácií, nikdy nemôžem mať 100% informáciu a práve pri tom podnikaní to ma naučil možno zakladateľ Targetu Peťo Vidovič, že práve pri tom podnikaní je veľmi často dôležité rozbehnúť sa, nehľadiť do strán, ale keď máte pocit nejakého mlistého cieľa niekde pred vami, skrátka sa rozbehnite a rozhodnutie nech príde v tej jazde počas vlastne počas toho behu a vtedy spravíte asi najlepšie, lebo nikdy nebudete mať 100% informácií o tom, že či táto oblasť je skutočne dobrá na podnikanie, či toto je skutočne dobrý krok. Choďte tam, uvidíte, pri najhoršom sa popálite, vrátite sa naspäť, to k tomu patrí, ale rozhodujte sa rýchlo.
Mojou takou obľúbenou témou vždycky pri rozhovoroch s kamarátmi je, že netreba sa spoliehať na to, že existuje niekto tam hore, a teraz nemyslím nejakého pána Boha, ale skôr, že existuje niekto hore na mestskom úrade, neviem, náš šéf alebo niekto v tej korporácii niekde na vyššom stupienku, to dokáže ako keby vyriešiť veci za nás, že väčšinou nemá zmysel. Ja som veľmi často robil takéto chyby, že som sa spoľahal pri projektoch, že no veď je niekto nado mnou, ktorý to rozhodne, a čakal som na to rozhodnutie zhora a nevyvíjal som vlastnú aktivitu. Neverte, že existuje niekto tam hore, ktorý to riadi, kto to za vás zariadí. Väčšinou zistíte, že tí ľudia nad vami, alebo proste ľudia, ktorých si myslíte, že sú hore, sú väčšinou na vašej úrovni a s tými ľuďmi sa dá normálne rozprávať a tá aktivita môže vždycky výjsť od vás. Ak chcete niečo zmeniť buď v tom zamestnaní, alebo ak sa chcete vydať na, neviem, zmeniť niečo v spoločnosti, tá aktivita musí začať u vás, vy to musíte začať tlačiť a nespoliehajte sa na toho pána Boha zhora, ktorý vám osadí, neviem, vyrieši problémy s parkovaním alebo ktorý vám vyrieši problémy v kancelárii, začnite od seba. Ja veľmi rád kradnem rád nápady, ale nie ako keby to vonkajšie vyjadrenie tých nápadov, ale princípy. Že vždy, keď vidím niekoho, ktorý spravil úspešný projekt, nesnažím sa ani tak pozerať na to, ako ten projekt vyzeral, ale prečo ten projekt fungoval na to podzemov ma zaujímalo, tie korene, z ktorých to vyrastlo. A vždycky má význam kradnúť to, čo je pod zemou, pochopiť, ako ten človek rozmýšľa, akým spôsobom sa dopracoval k nejakomu výsledku. A keď to spájate s tým, čo máte v hlave, tak ak ukradnete tie korienky, tak vyrazí z nich úplne niečo iné vo vašej hlave, ako vyrazilo tomu človeku. Kradnite, ale kradnite to, čo je pod zemou. Vždy choďte opačným smerom, ako idú ľudia okolo vás. V marketingu alebo vôbec v podnikaní sa často stáva, že vidíte nejaký dobrý podnikateľský nápad a snažíte sa vytvoriť firmu, ktorá vyzerá úplne totožne, ako keby s tou firmou, ktorá bola vašim vzorom. Nikdy to nemá význam, pretože malokedy sa vám podarí predbehnúť niekoho, kto už 2-3 roky na nejakom projekte pracuje. Navyše narobíte tým problémy jemu, narobíte tým problémy sebe, začnete si nejak miešať zákazníkov. Vždycky si treba nájsť, ako keby, keď vidíte, že všetci idú smerom, ja neviem, za technológiami, a vidíte, že internetový biznis rastie, je to veľká vec. Ak máte pocit, alebo ak vidíte, že ten internetový biznis už 5-6 rokov funguje, nechoďte do ňoho, choďte úplne nejakým opačným smerom, lebo ten biznis je už plný. Veľmi ťažko sa vám v tom bude presadzovať. Nájdete si skôr nejakú vlastnú oblasť, definujte si vlastný priestor. Sa aj vraví, že tí starí japonskí majstri vždycky vraveli, že treba vyhrávať bez boja. To tak, že si nájdete boisko alebo miesto, kde ten nepriateľ ešte nie je. Skrátka, treba ísť z tej strany. Toto bude krátke. Píšte svoj blog a nie kvôli tomu, aby vás ľudia poznali. To je len taká druhá, možno vedľajšia záležitosť, ale blog vám veľmi pomôže usporiadať si vlastne vôbec vlastné myšlienky v hlave. Často, keď sa sedíte pred tým počítačom a máte napísať nejaký text, tak zrazu sa vám možno začnú objavovať štruktúry, ktoré by vás len tak proste pri káve alebo niekde nenapadli. Takže píšte svoj blog, píšte články, pomôžu vám nejak zosyntetizovať to, čo máte v hlave, do nejakých zrozumiteľných výstupov. 15. bodom je učte sa od starých ľudí. Vždycky má význam povedať si, že chcete tráviť čas s ľuďmi, ktorí majú 5, 6, možno 10, možno 20 rokov viacej ako vy. Vždycky má význam si ísť za ľuďmi, možno učiť sa od starých majstrov na Slovensku, alebo v tejto oblasti od Tomáša Baťu, od spôsobu manažmentu, akým fungoval on, možno od nejakých starých reklamných tvorcov. Vaši rovesníci často opäť myslia rovnako a potrebujete vonkajší impuls a tí starší ľudia, tí staršinovia, ktorí možno nie sú medzi nami, ale zanechali nejaké knižky, materiály, dokumenty. Študujte tie vám pomôžu najviac sa pohnúť ďalej.